Dámy a páni, chlapci a devojčice, vítajte pri druhej časti s rozhovorom s Mišom Jariabkou a nielen s ním a s Motoškolou Jariabkou. Nezabudni sa zapojiť, máme súťaž o motoškolu podľa tvojho vlastného výberu až do roku 2025, takže dúfam, že to takto niekomu pomôže. Podmienky sú úplne jednoduché. Daj odber motoškole, daj odber Motobulharovi na YouTube a na Instagrame a pošli svoju prvú motorku mne do správy. Dátum žrebovania sa dozvieš niekde v tomto videu, takže treba pozerať. Maj sa krásne a popojedem. Nezabudni dať Bulharovi odber, inak nie si motorkár. Presne tak. No dobre, počúvaj ma, keď už hovorím o tej motoškole, pustím sa aj do toho. Jak to vôbec vzniklo? Vidím za tebou motoškola Jariabka. No. Názov asi bol jednoduchý vymysleť, ale jak ťa napadol ten nápad? Vieš, čo ti s tým pomohol? Ani s tým názovom to nebolo také úplne jednoduché, okay. ale no, že ja som sa s motorkami a so školou v podstate stretol hlavne na ringu, lebo tam, keď som robil autá, počasie tam sa začali robiť aj motorky, ja som ich neškolil, boli tam iní ľudia a potom jednoducho situácia nastala taká, že kvázi bol som hodený do vody v tomto a OK. A vtedy som sa vyslovene, že presne to boli tie momenty, kedy som sa ja zamýšľal nad tým, že ako čo robiť, ako čo nerobiť a čo môže mať aký efekt, či aj pozitívny a negatívny. A vtedy som sa v podstate ako keby dostal do toho, ale keď sa nad tým zamýšľam teraz, tak ja vlastne akože, ja som ani nevedel, čo robím. Okay. Ja som niečo trénoval, tých ľudí nejak, ale... Pamätáš sa na svoj prvý kurz? Koľko ľudí došlo? Asi nie, asi nepamätám ale si. Ale dobre, a vieš si, koľko došlo, traja ľudia alebo desiatí? Asi to nebolo tak napojené. Vieš čo, na ringu to bolo akože, hej, tam nejaký, ale tam tie... Myslíš, ale pod motoškolou? Hej, áno, hej, akože, no dobre. Čiže tam na ringu som začal a na ringu bola tam nejaká veľká taká personálna reštrukturalizácia, dosť taká akože fakt, že obsiahla, tá sa dotkla aj mňa. Akože nie, že by ma do piče poslali, ale v podstate povedali, že tu je nejaká akože nová ponuka a tam bolo väčší objem práce, menší objem peňazí a nakoniec sme teda nejaký prienik nenašli, ale ešte raz ako opakujeme na to strašne raz spomínam na ring a bolo to tam fakt super a aj na tých ľudí, čo tam boli. No a jak som tam skončil, tak vlastne akože ja som nevedel, že čo ďalej, lebo pre mňa to bol viac menej ako keby taký, že fakt, že dream job. Vieš, jediné cvičisko toho druhu na Slovensku. Jasné. Jednoducho, keď nebudem tu, tak už nebudem nikde. A niečo, čo miluješ. A to bolo brutál, vieš, no, akože to ja keď som aj odchádzal, ja riaditeľovi som povedal, že vy si neviete predstaviť, že čo sa mne deje v hlave, keď ja si túto ruku položím tam na ten asfalt. Hej, ja som tam strávil extrémne veľa času na tom cvičisku. Videl to bolo, preto? To bolo, vieš, ja som tam bol 4 roky v kúse v podstate. Jasné. A ja som to vnímal vtedy akože veľmi negatívne, že odtiaľ akože odchádzam. A nevidel som, že čo ďalej, že akože ja budem robiť asi, ja neviem, či Google Desi sa vrátim, alebo obchodiaka takého, alebo niečo. Ale jednoducho to fakt, že bolo také, že ja som myslím, že na ringu bol ešte som mal nejakú akože výpovednú lehotu, kde tam prišli nejakí noví ľudia, aby som ich zaučil tak, no dohodli sme sa aj ľudia, skrátka. Ale už vtedy hovorím, že ty kokos, že, ale ja by som tie kurzy nejako robil, lebo mňa to strašne baví. A to je práve výhoda individuálneho kurzu, že tu môžeš vidieť Miša, jak guiduje a ukazuje v priamom prenose motorkárom, jak majú jazdiť. A ani sa nedržal za ruku, ani sa nedržal za riadidla. Jak je možné, že tá motorka zatáča? Neuveriteľné. Vie, že fungovať s tými ľuďmi na tých motorkách, to je bomba vec pre mňa. A zase akože moja Gabika, tá je zase taká povaha, tak to poďme robiť. Nezabudnite dať odber Motobulharovi. Vieš, že ona je tak akože bezprostredná. A... Poznáte ju pod názvom Gazdina. Hej, Gazdina je taká a... Dáš mi odber? Nie. Dám ti love. Víno. No. A ja zase som ako keby skôr taký opačný typ, že ja si to tak potrebujem všetko premyslieť 300 krát a urobiť to už, keď to mám všetko prichystané. Taký rozvážnejší. Potom mi to tam niečo nevíde, vieš, a už ma sekne. Alebo zmenou pozície môjho tela. Zmenou pozície ťažiska sústavy stroja jazdiec. No a keď brzdíš, tak kýma a ide dozadu? Zadnú brzdu, či čo? Ne, ale... Tu nemáš takú sportovú úplne, že by si mal vidieť takú a musíš to urobiť. Tu máš miesto skoro jak na GS. Nechaj si to miesto, aby ti bolo pohodlne, aby si nebol takýto pritečený. Tak, a už zaď ďalej! A zaď ďalej! A zaď
Už je zlé všetko, už ale, sa nasieram. A Gabika taká, že pomeď do toho. Áno, ej, ona všetko, aha, aký krásny mesiac, tak tam poletíme. Aj tá motoškola práve preto to funguje, že sme autentickí. Že jednoducho prídeš a ani Mišo, ani chalani sa nehrajú na nič. Klapka. Hej, a ona toto, že však si spravil svoju školu, vieš. No, tak, čiže ona došla s tým? A bola to jej myšlienka, že však to spravil. A okej. Okay. Vieš, že však, a čo? Však nejakú robotu si nájdeš, ale popri tom to môžeme nejako robiť, ale hovoríš však ako, jak, to, pš, vieš, a kde? Nemáš cvičisko, nemáš motorku, nemáš v podstate ani hovnu, nemáš nič, vieš. Čiže začiatky boli ťažké. A no, my sme nemali nič, ale zás sme mali kamošov a kamoš, čau Pagi, ten nám povedal, že v Dlhej sa akože stáva dráha, ešte není hotová, ale že sa stáva dráha. On ty kokos, jaká dráha, že na motokár je tam tie také veľké, on to piči, tam by sa dala asi motoškola robiť. Tak jasné, že som tam dobehol, hej, som kúkal, no, a s chlapmi akože som sa tam nejak dal do rečí a aj sme sa kvázi ako keby nejak hneď aj dohodli. No a potom zase bolo, že nebola motorka, že nejaká... O jakom roku sa ale bavíme? Ty kokos, to bolo 8 rokov dozadu. OK, tak to už dosť. To už dosť. 8. sezóna teraz, myslím, že naša bude. No a možno akože plus minus sa tam nejak akože milím, ale blue bajoko tam, no, 7-8 rokov to je. Ale proste vieš, si začínal úplne od podlahy, bez motorky, bez miesta. Ne, ja som nemal nič, vieš. A... Iba odvahu ísť do toho. A ani toho som až také nemal, toho, vieš, len to gardina sa zdošla, tam aj ideme. Táta tlačila. Ale už akože keď sa začalo niečo ako keby konať, tak to už je ten ako keby rozbehnutý vlak nejaký. Jasné. A už to robíš automaticky, keď sa na tých veľa vecí, by si sa pozrel dopredu, že čo všetko vlastne musíš robiť, tak by si sa na to vyseral, vieš, ale jednoducho, jak to ide tak kontinuálne postupne, tak, tak robíš a potom akože počasie možno aj nejaké výsledky prídu. No a to ešte chcem povedať, že v podstate s motorkou fakt akože extrémne pomohlo vtedy BMW, s ktorými spolupracujeme doteraz a viem, že niektorí ľudia sú takí a BMWčka ti platí a neviem čo, akože keby platili, tak bolo by to super, ale sú partnermi motoškoly a pomáhajú extrémne fakt a aj teraz. Od vzniku. A ja si pamätám, čo mi povedal pred tými x rokmi, keď som prišiel za šéfom importu BMW Marekom Malatincom s tým, že asi akože idem si založiť asi svoju školu a že teda, že ak by chceli, tak mohla by tam byť spolupráca. A on mi vtedy povedal, vieš, ale... že ty odchádzaš z ringu, že áno, odchádzam z ringu, tak dal som samozrejme kontakty aj na ring, aby oni vedeli s tou spoluprácou pokračovať, čo myslím, že ešte aj zo pár nejakých sezón tam išlo. A vtedy mi on povedal, ale ty si pre mňa partner, nie Slovakia Ring. Uh-huh. Hej, a ja si to fakt pamätám a bolo to o tom, že už asi sme mali nejaký vzťah a ten vzťah už máme dosť rokov a týmto fakt akože verejne sa chcem fakt poďakovať, že vtedy, nehovorím, že teraz mám všetko a som ako keby najslavnejší, najlepší, hovno nie som, hej, je x iných chalanov, ktorí pre motorky urobili 100-krát viacej ako ja a nedobehnem ich ani do smrti, ale vtedy fakt som mal holý zadok a možno len nejakú akože matnú myšlienku v hlave a vtedy ma fakt podporili a preto jednoducho sa im chcem za to poďakovať a budem sa snažiť byť voči nim vždycky lojálny, takže tamto vyslovene asi nebyť BMWčka, tak tam motoškola Jarabka asi neexistuje. No a začali sme s kurzami, hej, no myslím, že na prvom kurze okay. bolo 6 ľudí asi. Ale počkaj, bol si sám, alebo si hneď mal tým? Vieš čo, ja som bol sám, ale robil som to hneď, myslím, že od začiatku sme boli dohodnutí s Marekom Sliškom, s mojim inštruktorom, tiež pozdravujeme, ktorý je svetový, ktorý je fakt, že od začiatku so mnou a s ním sme to nejak prekonzultovali, že do tohto idem, že keby náhodou tam bolo nejak viac ľudí, že prihlási, že či by sme to nerobili spolu, tak on, jasné, že ideme do toho a vlastne akože s ním to ťaháme a Marek je fakt, že akože brutál odborník a ako jeho pohľad na veci je častokrát úplne iný ako môj a je to úplne super, lebo vieš... Nie je to jedno viac. Áno, na tie veci, keď sa dívaš tými svojimi očami, to není dobre len svojimi očami. Mm-hmm. Takže... Pamätám si ale na svoj prvý kurz, na tých prvých... Jaký to bol pre teba pocit, keď ty si povedal, dobre, dneska mám úplne prvý kurz. Prišli tých 6 ľudí. Čo teraz?
Čo ja viem, ako ja, no nie, tak ja som vedel, že čo teraz, lebo vedel som, čo si myslel, vieš, že nebol to, že prvýkrát, vieš, akože si dáš ty prvý rozhovor, ktorý si v živote nikdy nerobil, no tak akože áno, ale ja akože nejaký základ som určite už mal a ja som urobil extrémne veľa kurzov s autami. Jasné, vieš, a tam rozumiem. To bolo napríklad o to horšie, že ty si nebol s človekom priamo, ty si to školil väčšinou tú prax cez nejakú vysielačku a povedal si mu nejakú spätnú väzbu verbálnu, čo je extrémne dobré, lebo si sa naučil vyjadriť jednoducho a výstižne a ty s tým motorkárom, keď si akože face to face a vieš dokonca mu aj niečo ukázať, tak tá verbálna spätná väzba je potom extrémne jasná a to je dobré, lebo ty potrebuješ ako inštruktor, aby ťa ten človek chápal, čo mu ty hovoríš. Zabrzdi. Ešte som. To je blízko. Už si tlačím veľprostý. Je to ťažšie na autách alebo na motorkách? Podľa mňa na autách je to ťažšie. Okay. Motorky sú jednoduchšie v tom, že ty môžeš dať nejakú spätnú väzbu a napríklad keď ten človek na tej motorke povie, ale to takto tak, OK, tu máš motorku, máš tu asfalt, urob to inak. Ja nejdem s tebou takto ako keď do súbeja, jasne. Sprav to inak. Mm-hmm. Hej? A buď to nespraví, alebo sa flakne o zem. No jasne. Hež, a potom, a kurva, hej. Asi mal pravdu. Dobre, vieš, ale v autách to nemáš. V autách bez urážky je 99% šoférov sú fitipaldiovia, ktorí všetko zvládnu a keď mu povieš, počúvaj ma, rozbehni sa to na 60 a zabrzdi, tak to 99% ľudí úplne dojebe. Uh-huh. Jednoducho, jasne. Vieš, jasne. To je to, že Tomáš jak s hokejom, vieš, každý Slovák je odborník na hokej, ale keby mi dali korčule a hokejku, tak sa vydrbem po 5 metroch. Vieš, tak. A tak je to aj s autami. A s tými motorkami je to už také, že k tej motorke trošku tí ľudia už majú nejaký rešpekt, čo gautam už teraz akože už vôbec nie. Uh-huh. Inak keď si hovoril o Gazdine, jak ťa namotivovala, že vlastne ona prišla s tou myšlenkou, no. Povedz mi, ako ona má funkciu v motoškole. Takže hovoríš, že si agresívna? Nie, ja, pre Boha, že sa pozrieť na mňa, mám 1,50 m. Fú, on to má akože strašne veľa a ona... Vieš, že je manažérka? A ju asi akože nevidí tak ako mňa, vieš, a aj tí ľudia, ktorí prídu na kurzy, tak oni sa s ňou stretnú niekedy áno, niekedy nie, ale ona toho má na starosti fakt, že extrémne veľa, ona vyslovene rieši všetkých klientov, všetky termíny, ona si rieši akože marketing, ona si rieši aj ako keby také nejaké vízie do budúcna, že čo by sme mohli urobiť, nemohli urobiť a presne ona je ten človek, ktorý... Je to taký motor? Motoškoly? Ona je taký generátor nápadov. Okay. Hej? Ona fakt, že ona ti dokáže vymyslieť také veci, že mňa by v živote nenapadli, ako jasné, že máš nejakú úspešnosť z tých nápadov. Nie. Žiadny odber. Jasné. Ale to je to, že ona má tú schopnosť sa dívať akože úplne s otvorenou hlavou, bez akýchkoľvek mantinelov na čokoľvek, čo ja, vieš, že dáš mi nejakú vec a ja hneď vidím, aha, dobre, toto by šlo, toto by nešlo a už sa niekde, ako keby sa snažím to nejak akože zúžiť tie mantinely a ísť do niečoho, tak ona akože je tá otvorená hlava. Ešte dokonca aj fotografka, nie? Hej, áno, ona samozrejme fotí kurzy. V minulosti mala toho ešte vyššie s tými fotkami, teraz sme to trošku akože posledné dve sezóny zefektívnili, hej. A ju kúsok odbremenili, ale stále akože tie fotky dokáže robiť aj pre časopis veľakrát, že fakt, že mám motorku a... Ja sám mám od nej fotky, je to fakt akože skvelé. Ale mám tu teraz jednu otázku na teba, možno by bola aj dobrá aj na ňu. Ono veľa sa šuška, aj s veľa motorkami som hovoril, či Gazdina je veľký dopyt na to, či niekedy bude robiť, lebo vieme, že aj ona jazdí na motorke a hlavne má manžela Jariabku, že či by náhodou nerobila aj ženské motokurzy. Je to vo vzduchu? Alebo hovorilo sa o tom? Záujem by určite bol. A je to jeden z tých nápadov, ktorý máme niekde poznačený, ktorý ja si tiež myslím, že má nejakú hlavu petu, má význam. Či by ona školila motorky? Vieš čo? Ona na niektorých kurzoch zopárkrát vyslovene, akože karet povedané, akože zakafrala nám do kapusty a bolo to s babami, keď boli baby na kurze. A jaké boli ohlasy? Malo to dobrý efekt. Malo to dobrý efekt a bolo to vyslovene normálne na skupinovke, keď ona fotila a jednoducho videla, že kočka sa trápi, tak prišla, povedala jej asi tou svojou ženskou rečou, že čo a ako a bolo im to lepšie predsa ako...
hej, tie motorky sú také, no motorky nie, motorky sú v pohode, len my chlapi sme takí, vieš, že my vieme a čo tam má byť, vieš, a potom ja sa napríklad strašne teším, keď je baba, ktorá preští chlapov tam, lebo... To sa stalo veľakrát. Veľakrát. Stalo sa to niekoľkokrát určite. Že tam prišla proste šikovná kočka, ktorá... Prišla fakt, že baba taká, že ty kokos, myslím, že... Niekde je z vrchu Slovenska nejaký Mikuláš alebo niečo také na 600 GZXR Paťa a fakt, že akože tenučké žieňatko a akože jazdí fakt jak malý boh. Asi pamätám, že ona tam došla na kurz akože ráno na GZXR niekde z Riti z Liptovského, vieš, no, a chlapi z Bratislavy prišli, vieš, na Advíkoch s kuframi, prespali niekde pri dlhej, vieš, lebo však to už bolo ďaleko a ona tam dobehla, čo, čau, ako, odkiaľ ideš, myslím, že z Mikuláša alebo Poprad, ale to je moja tam, kevná skupina, pozdravujem ťa. A kde si spala, že však doma, vieš, to si išla teraz ráno, že no išla na tej motorke, že no. Tieto reakcie poznám. Vieš, chlapi piči boli, vieš, a potom prvá zakrutá je baba na kolení, že čo ti vrme. Takže, hej, že ono, tie baby to majú podľa mňa také akože náročnejšie to prostredie v tých motorkách, práve kvôli nám chlapom, ale zase z druhej strany je aj veľa takých bab, že čo ja zase moc akože nemusím, že pozrieš sa, že fakt, že ja neviem, plný Instagramový profil fotiek tu s motorkou, entak, ale spýtaš sa aj, koľko reálne najazdila, tak to je 10 km do roka, vieš, a jednoducho, a aj tá technika jazdy, vieš, že to vidíš, že jednoducho ona sa na tom drží s Božou pomocou a vieš, že je to otázka času, než sa volá devisi. Ale není to len už jen, ono, plný Instagram je, vieš, tie drsné pózy, drsné ksichty pri tých motorkách, ale potom ten tachometer zase až taký slavný není. Že ona sa to vždycky niekde preukáže, že je ľahké sa tam odfotiť, ale potom, keď to u teba dojde. Stalo sa ti niekedy, že prišli ku tebe ľudia, ktorí presne možno mali na Instagrame plné motorky, mali tie pičičatka, vieš, nakúpené na tých motorkách a potom, keď si im dal urobiť kolečko, tak to bol prúser. Alebo to bola výhovorka na tú motorku, že zinou by to spravili s touto, ne? Vieš čo, akože ja si to nikdy nejak akože nelustrujem ľudí, že kto príde. To mi je jasné. To sa nedá, ani ma to v podstate nezaujíma, ale áno, vieš čo, boli aj takí ľudia, že a čo to tu, vieš, čo to tu je za cirkus, vieš, tak som povedal, vieš čo, tak ty tu máš motorku, sprav to. A on nie, a však čo tu, on bude šaškovať, hovorím, a dokážeš to? Čo, viem, čo, ja som to nikdy neskúšal, vieš. A potom človek prišiel na kurz, že kurva, ja som to skúšal, že mne to nejde. Vieš, že je to fakt také, že my chlapi sme v tomto akože, už je to teraz za mňa také lepšie, lebo už dneska mi jazdí skrátka hocikdo, smetiar, chirurg, hocikdo, vieš, a skôr sú ľudia takí, že áno, okej, tá motorka není nebezpečná, ani jazdenie nie je nebezpečné, ale jednoducho, keď sa stretne tam nejakých viacej nepríjemných faktorov a možno aj nejaký zlý technický stav, alebo nie je správna technika jazdy, alebo čítanie tej premávky a celkovo ten štýl toho jazdenia, tak ako vie to dopadnúť veľmi zle a ľudia si to uvedomujú. Čiže skôr ako prídu tak, že áno, chcem sa niečo naučiť, lebo nechcem sa tam zošrotiť, alebo chcem si to viacej užívať. Práve vďaka tejto dráhe posunie svoje schopnosti, robíš to na mieste, ktoré je na to určené, takže keby náhodou si sa hodil o zem, tak sa toho zase až tak veľa nestane. A predovšetkým zájde si na dráhe, určite nezabudni využiť. Ale dávnejšie toho bolo viacej, práve že taký, že ja som to dostal od manželky, tak ja si to tu nejak idem odtrpeť a ale nakoniec akože vždy sme si nejak poradili ako tak, že a to zase akože musím kvitovať, je to chlapská reč, keď mi povie, že čo, prišiel som sem akože jak moriak, ale vidím, že fakt mám na čo pracovať a keď si to ten chlap normálne dokáže priznať, lebo nikto nevie všetko, ani ja neviem všetko. Určite. Ja keď si sám o sebe poviem, ja neviem podľa mňa jazdiť, hej. Sú ľudia, ktorí vedia jazdiť, Šievo Svitkovi jazdiť, hej, Mark Marquez vedia jazdiť, jednoducho to sú ľudia, čo vedia jazdiť. Tiež sa posúvaš aj ty? Cvičíš aj ty sám na sebe? To musíš, jednoducho musíš, lebo taký ako keby občasný tréning je na to, aby si si ty zachoval úroveň. Vieš, keď to nerobíš, tak to degraduje. Jasne. A keď sa chceš zlepšovať,
tak jednoducho musíš dreť. Bez toho tréningu to proste nejde. A čím si, Tomášek so všetkým, že ty by si povedal, že ty kokos, ja idem chodiť do posilovne, tak teraz si povieš, dobre, tak nejak si upravím stravu, dám si nejaký tréning a zrazu už ti tu nabieha sval, tam nabieha, oho, super. A po roku jednoducho zviera, vieš? Uh-huh. Ale keď si kulturista, ktorý to robí, ja neviem, 10-15 rokov, tak nikdy v živote nebudeš mať taký veľký progres po 15 rokoch kariéry, ako si mal prvý jeden. Určite, alebo dva, no vieš? Jasné. A v motorkách to máš takisto, že ty sa vieš posúvať obrovskými krokmi, ale potom už čím si na tej akože vyššej úrovni, tým ťa to stojí viacej ako keby energie a času, aby si sa o malý kúsoček posunul, ale zas tie motorky toho toľko dokážu, že v podstate to je nekonečný proces. Mm-hmm. Čiže jasné, trénujem. A povedz mi, Mišo, určite prvý kurz, ktorý si robil, nebol taký, jak je dneska. Jaké máš teraz kurzy, jak sa menili časom a čo plánuješ do budúcnosti? Začnem odzadu. Čo plánujem do budúcnosti, to si väčšinu tak akože skôr akože nechám pre seba. Ja, okay. Ale vieš čo, ideme teraz do Endura, čomu som sa ja ako, nechcem povedať, že úplne že bránil, ale ja mám rád tú cestu, ale už mám ľudí v týme, ktorí sa tomu Enduru naozaj rozumejú. Snažím sa s ňom zlepšovať aj ja a je to celkom zabava, možno väčšia ako som čakal. Čiže toto určite a bude to už túto sezónu. No, a kde sa to bude nachádzať? Vieš čo, budeme mať západ Slovenska aj stred Slovenska pokrytý. Tak to je pecka. Takže to bude takto. Čo sa týka tých plánov, ja by som sa chcel začať venovať aj nejakému online a týmto kanálom, týmto veciam, lebo my sme zatiaľ vôbec toto akože nejak neriešili a však to aj vidieť z tých našich profilov, že tam máme 3,5 človeka a nejaké príspevky alebo nejaké storička občas tam dáme, ale akože týmto veciam sme sa vôbec nevenovali. Čiže aj ako keby toto je také, že do budúcna by sme nejak chceli, ale nejdem to nejak akože konkretizovať. A tie kurzy, áno, ono sa to vyvíjalo, hej, že ten prvý kurz nebol že iný ako teraz, že úplne, lebo tam v podstate nevymyslíš Ameriku, vieš, to je jednoducho fyzika a keď vieš toto, tak môžeš trénovať ďalšie, keď vieš ďalšie, môžeš trénovať zase ďalšie, ale nevieš tam, ale skôr si myslím, že stále sa vyvíjame v tom, ako to robiť efektívnejšie, že keď chcem vysvetliť ten cykl, ja stále nad tým napríklad rozmýšľam základnú vec, ako používať, ja neviem, plyn spojku, ako to nevysvetlím, ja neviem, 5 vetami, ale 4. Uh-huh. Vieš, lebo keď tomu človeku poviem 4 vety, on ich logickejšie, ľahšie pochopí, stihneme to skôr, tým pádom on má viacej času na tréning a ďalší efekt je, ja sa toľko nenarobím. Jasné. Čiže dobrý kurz je taký, keď ľudia robia, čo chceš a ty sa veľa nenarobíš. Čiže ono to je, toto je ako keby taký môj priestor, kde sa stále ako keby zlepšujeme, posúvam, jasné, vymysleli sme ďalšie kurzy, mali sme nejaký bežný kurz, akože taký základ, teraz to nazývame technika jazdy, preto sme to volali, že level 1, potom máme také, že kvázi nejaká simulácia krízových situácií, aby človek aspoň mal nejakú predstavu o tom, že ej, do riti, keď ja sa potrebujem, ja neviem, prúdko zmeniť smer jazdy alebo brzdiť nejakým spôsobom, že som k tomu vyprovokovaný, ako si to môžem vyskúšať, lebo ono sa tieto veci nenaučíš. Určite. To si vieš vyskúšať a keď príde prúser, tak buď to z teba vybehne a grcanica, alebo to z teba nevybehne. Vieš? A tým, že to trénuješ, robíš a opakuješ, tak tým si len zväčšuješ pravdepodobnosť, že tá grcanica z teba vybehne raz. Presne. Vieš? A máme potom už aj kurzov náklonov, potom vodenia a to sa tak akoby časom vyvinulo aj z nejakých požiadaviek tých ľudí, ale hlavne aj z toho, že čo si myslím, že má význam, pretože občas ideme sa napríklad na okruh pozrieť a to je také, robíte okruhové kurzy, no jednoducho my nerobíme okruhové kurzy. Mm-hmm. Idem s niektorými chalami a guidujem ich na okruhu. No jasné, ale to som chcel povedať. Ale neurobím to pre verejnosť, lebo viem, že tí chalani, aj keď nehovorím, že jazdia tí kokoziak, hej, no jasné. Neviem aké časy, ale viem, že ten človek, keď mu poviem oči, urobí ich. Keď mu poviem brzda, tak ju tam dá, nie že tak, ale skrátka zabrzdí tý kokos. Mm-hmm. Že viem, že to nebude o tom, že v prvej zakrute, keď budem za ním a spojený cez interkom a zrazu vidím, jak ho prešiel, tak si nepoviem, že do piče a teraz jak my prežijeme 20 minút. No veď jasné. Hej, veď to sú totálne múky, veď to je katastrofa pre inštruktora, keď ty čakáš, že sa ti ide čavo zabiť každej druhej zakrute.
a ja si toto nikdy na krk nechcem zobrať. Určite chápem. Čiže aj tie druhy tých kurzov ako keby sa vyvinuli tak, že áno, OK, dobre, už viem ten človek, že bol na takom kurze a ten vzťah už s ním mám bližší a on mi povie, dobre, zoberieš ma na okruh, tak mu poviem, áno, zoberiem ťa. Uh-huh. Hej. Ale ja musím povedať, že oni urobili aj jednu strašne prospešnú vec. Mám pocit, že od minulého roka, keď náhodou sa milím ma oprav, vy si tam pridali do jedného kurzu aj kurz prvej pomoci, čo si myslím, že je niečo neskutočné. Stále sa posúvajú ďalej, lebo ja vám poviem jednu vec. Niekedy sa stretneme s kurzom prvej pomoci v autoškole. Niektorí to majú veľa rokov potom, ale keby náhodou prišlo k tomu, práve tým, že pridali kurz prvej pomoci, môže to zachrániť niekomu život. Schválne, teraz si povedzte, koľko vdychov, koľko stlačení, viete to? To, že to tam pridali, ja si myslím, že je ďalšia pridaná hodnota a keby to malo zachrániť len jeden ľudský život, či vám, alebo niekomu inému, tak je to zase veľká pochvala. Klobúk dole. Určite áno a to zase akože za to môže zase člen týmu Miro Duban, ktorý je v podstate hasič aj záchranár v jednej osobe, je to aj motorkár. A zase sme sa spoznali vlastne cez kurz, lebo bol u mňa na kurze. A tiež otvorená hlava a na ňom vidí, že tiež on skrátka miluje to, čo robí. Hej, tú záchranárčinu a tieto veci, jednoducho on je v tom odborník a robí to reálne stále prakticky, vieš, zachraňuje tých ľudí. A vieš, ono je to také, že keď ťa to školí takýto človek, že my ten kurz máme ako keby metodicky nejak postavený a nejak to robíme, nechcem to teraz akože rozobrať do detailov, lebo možno by sme sa ukratili o nejaký efekt, ktorý na tých kurzoch je. Jasné, určite. Tej prvej pomoci, ale áno, sú aj kurzy prvej pomoci, dokonca v podstate to je tiež doplnenie tej tvojej otázky, že čo plánujeme do budúcna. My to máme vymyslené zase inak a zase lepšie a zase to Miro vymyslel podľa mňa tak, že si jednoducho budú ľudia narýpadať z toho. A týmto ho tiež pozdravujeme a ďakujeme za to, čo robí. A že vyslovene je to človek z praxe. Uh-huh. Preto mne to bolo extrémne sympatické a v podstate všetko, čo je v rámci plnej pomoci, tak to išlo z jeho hlavy. Hej? A viac menej, akože ja mu hovorím, ty kokos popiči, dobre, idem. No, toho, vieš, akože to je brutálne. Že mu to akože odsúhlasím. A on len nehovorí, on donese aj výbavu, figurínu, ľudia áno, si to skúšajú, akože to je masáka. A ide o to, že fakt, že to je človek z praxe a vieš, keď sa bavíme napríklad o tom KPR-ku, tak typek sa ho spýta, už si to robil? Vieš? A Miro chvíľu, jak? No, že či si to niekedy robil? Že prevčerom naposledy. Mm-hmm. Vieš, a chalan, že aha, do piči. Že máme tu frajera, ktorý sa tým žije, no jasné. Alebo vieš, tiež sa ho typek pýta, a zomrel ti niekto? No, aj tento týždeň. Mm-hmm. Vieš, čiže ono, je to ťažká robota, ale z druhej strany, keď si to ty zoberieš ako ten motorkár, tak ono je to za mňa strašne dobrá vec a Miro to krásne povedal, že on by chcel dosiahnuť, čo mi je extrémne sympatické, keď robím s nejakým človekom, že mi povie, toto je tá moja vízia, toto je konkrétna vec, že nie, že vymyslíme nejakú spoluprácu. No tak vymyslí, kurva, vieš, že jednoducho nejakú. Ja teraz, ty so mnou niečo chceš robiť a ja mám vymýšľať čo? No jasne. Mne to nedáva zmysel, no, ale jasne. On je zase z tých ľudí, že poďme robiť toto je moja vízia, čo si o tom ty myslíš. Vieš, a s takými ľuďmi ja rád robím, lebo majú konkrétnu predstavu o veci, hej, a keď to chcú robiť s nami, mne to zase akože je extrémne potom sympatické. A toto on povedal, že ja by som chcel, aby to bolo raz tak, že čokoľvek sa niekde niečo ako keby stane, udeje, hej, a ľudia potrebujú pomoc, aby si povedali, ty kokos, aha, tam ide motorkár, stopníme ho, on bude vedieť, čo má robiť. To by bolo úžasné. Čiže to je akože brutálna vízia za mňa. Je, no. Vieš, klobúk dole pre ňa. Bravo. Takže tak. No. Inak, Mišo, čo pre teba znamená feedback a spokojný klient? Feedback. Feedback pre mňa znamená viacej ako spokojný klient. Lebo spokojný klient, ja môžem spraviť maximum preto, aby bol ten klient spokojný. Ale ako keby ten môj cieľ je nadradený jeho spokojnosti. Chvála Bohu, sa to darí robiť tak, aby ja som mal cieľ splnený a on bol spokojný. Uh-huh. A spokojný, no. Ono xkrát sa u nás stalo, že keď som si tak nad tým zamyslel, že akú spätnú väzbu ja som dával ľuďom a ako ich vlastne ako keby koučujem, tak niekedy akože sa na mňa zamýšľam, že čo ti drbe, že za toto ťa oni platia a ty sa takto s nimi bavíš. No, vieš? Ale zase je to také ľudské. Je to ľudské, ale z druhej strany, podľa môjho názoru sa treba na to pozrieť tak, lebo ja som sa tým ukludnil, že
ja kvázi riskujem jeho nespokojnosť, že on si povie to ako, čo už, ako zase, ako, že to nemusím nejak preháňať. No jasné. Ale on vidí, že mne na tom záleží, aby som ho niečo naučil. Hej, že fakt, u nás sa udialo také, že chlapi prešli dvakrát za krutu, tý kokos, a to už bolo pomaly dve tretiny alebo polovice kurzu za nami. Vieš, a neviem, či to som to bol ja, alebo Marek, alebo tak niekde, kto skrátka zná. Došli mi, to čo bolo? Vypleštili očiska, mm-hmm. Hovorím, kurva chalani, tu zákrutu idete 20 krát. Hovorím, a toto sme trénovali? Mm-hmm. No nie. Hovorím, tak kurva, ale ja sa snažím. Tak sa snažte aj vy. Presne, musíte byť. Ja sa snažím do toho ako keby dať maximum, aby som z toho človeka dostal to, čo on chce zo seba dostať, aby som mu v tom pomohol, a potom keď vidíš, že on to odflakne, tak ja som nasratý, vieš? No to verím, ja, však jasné. Ja som nasratý a hej, že niekedy je to také, že nechcem povedať, to ten efekt. Že kričíme na ľudí, alebo že ich tam... Ne, to sa nebojte, to sa určite nebojte. Dal nám 4 hviezdičky. To je vlastne z tých 200 hviezdičiek jeden krát, kedy nám dali 4. Tak. Ozvi sa mi, prejednáme to. Ale vieš, ja to čakám aj z tej druhej strany. A určite. Skôr mám tú skúsenosť, že pre toho človeka je extrémne sympatické, keď jemu je jednoznačne jasné, že ja mám snahu. Mm-hmm. Že chcem to aj ako keby, aj odliadzu do toho, že on by povedal, že vieš čo, a jak sa so mnou bavíš. A ja by som sa vtedy asi zasekol, že ty koko, sorry, to som asi fakt, že prehnal. Jasné. Že aha, treba dať spiatočku trošku. Ale mne sa to napríklad nestalo. Ale to je krásne, že to nezaobaluje, že rozumieš, nemôžeš ten med okolo papu. Čiže ako keby tá spokojnosť klienta, je mne jedno, či je spokojný. Mne záleží na tom, že ráno nejak prišiel a po obede inak odchádza. A nech je tam rozdiel. A to je dobre, musí byť rozdiel. Určite. A to není možné, že on to necíti. Tí ľudia to cítia, že na tej motorke zrazu im je lepšie a tým pádom diametrálne inak. Jednoducho, toto je o tom, že ja nechcem mať kurz ako kultúrny zážitok, vieš. A takýto prístup ja mám. Čiže tá spokojnosť klienta asi toľko to. A spätná väzba pre mňa je strašne ako keby sympatické, keď mi niekto povie, že dobre, super, toto. A tu ja by som možno mi chýbalo toto. Alebo ja by som doplnil toto tam. Pracuješ na tom? Jasné. Vieš, super. Keď ti to povie jeden človek, je to názor. Ale keď ti to povie 10-20 ľudí, už to je fakt. A tým pádom už má význam sa s tým zaoberať, a pokiaľ je na to ako keby priestor, mm-hmm. aby sa tam niečo zmenilo, alebo doladilo, alebo zlepšilo na základe tej spätnej väzby, tak sa to automaticky urobí, pretože není dôvod to neurobiť. Mm-hmm. Čiže tá spätná väzba je pre mňa akože strašne dobrá vec, lebo áno, ono sa strašne dobre počúva, že aké to bolo super a to. Áno, ja poviem vtedy, áno, tak ja sa snažím, robíme to všetci, nie len ja. Najlepšie, ak vieme, mm-hmm. od toho telefónu, čo gazdina zdvihne, od toho mailu, ak odpíše, cez jednoducho nejakú organizáciu, či už, ja neviem, raňajky a vody a neviem čo, a nejaký backup, čo tam okolo je, a až po vyslovenie tú metodiku a ten kurz. Ale jednoducho je tam snaha z každej strany, a to jednoducho to je, z mojej strany je to podmienka na všetkých členov týmu. Takže asi toľko to. A keď už sme u členoch týmu, koľko teraz máš členov týmu? A jak ich vyberáš? Jaké sú tvoje nároky? No, nás je teraz, keď si to zrátam, Marek, Vladko, Peťo, druhý Peťo, Imro, Palo, 7, 8, 9, 9, to sa ľudí plus minus, taký sme akože v podstate tým, ak som na nikoho nezabudol. Čiže plus minus 10 ľudí, dajme tomu. A ako si vyberám? Môžem dať pod otázku? No, môžeš. Určite ti tam chodí na kurz strašne veľa ľudí, ktorí vedia jazdy, ktorí jazdia dobre. Áno. Je pre teba dôležité aj, aby vedel to odovzdať? Aby to vedel učiť? Je to pre teba prioritné? Pozor na tie boky! Pozor na tie boky! Lebo on môže vedieť síce dobre jazdiť, ale či to bude vedieť sa prispôsobiť tomu svojho? Ja som v tomto akože za posledné napríklad 2-3 roky sa akože veľa naučil. Lebo ja som potreboval nejakých ľudí a potreboval som si ich na základe niečoho vybrať. A
keď som ja mal pocit toho človeka, ktorý teda prišiel, že áno, že ja by som chcel byť členom tímu, alebo sám sa ozval, alebo sám som mu povedal, že ty kokos, ja by som ťa chcel, tak ja som viac menej ako keby nemal systém, vieš, na to, že čo ako teraz už mám, vieš, ale sú tam nejaké kritériá u teba? Jasné, že sú kritériá a nemôže zavolať úplne hoci kto. Jazdiť alebo nie, tak podľa mňa to je z môjho pohľadu to najmenej. Mm-hmm. To je tá najľahšie vyriešiteľná vec. Jasné. Pracuješ aj so svojimi inštruktormi? Áno, snažíme sa. Samozrejme v rámci toho, čo sa ako keby dá pokryť aj v rámci nejakých finančných nákladov a takýchto vecí. Ale toto je zase ďalšia vec, ktorej by som sa akože radšej a hlbšie venoval viac, aby som sa o tých ľudí staral, lebo ja si vážim, že pre mňa robia. A sú fakt top. A ja viem, že v niektorých veciach mám na nich extrémne nároky a oni majú ten prístup, že sa ich snažia jednoducho tie moje nároky splniť, ale za z druhej strany ja si to vážim. Čiže vždy, keď sa niečo dá, vieš, aspoň sa nech stretneme, že keď fakt, že z nejakých zo pár korún sa akože nájde na to, aby sme sa niekde stretli a dali si nejakú chatu, aj teraz sme boli v zime, tak samé to bolo úplne super a všetci sme ľudia, čo sa poznáme aj v podstate aj osobne, uh-huh. A sme kamaráti, že to nie je len ten, akože pracovný vzťah nejaký, ale, no, jasne. Ale aj taký nejaký ľudský. No. Ale počúvaj ma, Mišo, dobre, ale je to nejaká tvoja metodika, ale tvoji inštruktori majú vlastný pohľad na tie veci. Jasné. Lebo ja viem, že je veľa ľudí, ktorí si vyberajú, že ti volajú, alebo gazdine volajú a hovoria, my chceme Mareka, my chceme uh-huh. Miša. Uh-huh. Majú, čo mi rozdiel? V tom, ako sa on dokáže naladiť na tú vlnovú dĺžku toho človeka. Uh-huh. Ale každý máme niečo prirodzené v sebe a mne sa tiež napríklad dobre pracuje s ľuďmi, ktorí sú technické typy, lebo aj ja som taký. Vieš, nehovorím, že nedokážem pracovať s ľuďmi, ktorí sú akože viacej možno také emočné typy, ale... Mišo mi tam skočí a ja si tú motorku vyrovnám, až potom idem na brzdu. Potom môžem začať trošku tlačiť viacej na pílu aj do toho tempa. Ale nemôžem ísť jednoducho do tej zákruty tak, že keď ja vám tam neskočím, tak vy tam máte 50% tempo. To je málo. Čo sa chcete tak naučiť? Nejdem do zákruty 50% tempo. Idem vždycky aspoň nejakou dynamikou. Okay? A ten prúser sa mi stane práve... Každý sme trochu iný a ono je to zase dobre. Lebo my tie kolaj máme pevne dané, ale zase akože ja im slova do úst nevkladám nikdy. Vieš, že ako to oni chcú robiť, majú určitú voľnosť a dokonca my fungujeme aj tak, že keď nejaký ten inštruktor si povie, no dobre, ale ja si myslím, že toto by sme mohli takto zmeniť, no tak to není o tom, že on za mnou príde, Mišo, mali by sme toto zmeniť a ja rozhodnem, či áno, či nie. Jednoducho, OK, tak poďme do garáže, poďme sa baviť, máme tu takýto návrh, aby sme toto mm-hmm. zmenili. Čo si vy o tom myslíte? Vieš, lebo čím viacej tých hlav, ktoré sa tomu rozumejú a oni sa tomu rozumejú, sa dá dokopy, tak ti vyjde nejaký výsledok z toho a možno to není ten výsledok, ktorý ja mám v hlave. Mm-hmm. Ale keď to tí ostatní majú v hlave, inak ako ja, a ich je veľa, tak ja to nemám dobre, ale oni áno. Jasné, veš, čiže... Čiže, to je veľmi zdravý prístup. Čiže akože v rámci inštruktorov asi toľko to a ako si vyberám nových, no my sme robili aj neviem, myslím, že 2 či 3 roky to bolo také, že vyslovene sme potrebovali ľudí, tak sme si spravili kvázi nejaký akože nábor alebo niečo. Aj z toho zišiel človek jeden, dvaja, takže úspech za mňa. Aj sme sa veľa akože naučili, ako tých ľudí ako keby nejakým spôsobom, ako keby, nie že selektovať, ale ako si ich vyberať a ako s nimi už postupovať, keď uh-huh. si ich vybereš, že teda či hej, či nie,
lebo to sa ti ukáže vlastne ako keby ješ na konci, ale napríklad moji chalani už majú 2 roky také, že keď už teda si prejde nejakým tým zaškolovacím procesom, tak on má v podstate normálne skúšky prezentačné, on má skúšky vedomostné, on má skúšky jazdecké a keď ich urobí, tak je inštruktor. Keď ich neurobí, tak nie je inštruktor. To je veľmi zaujímavé. Vieš, to bolo také, že aj Pálo sa mi pýtal, je opravák? Hovorím, není. OK. Jednoducho, tento level musíš dať maličkom. Uh-huh. Musíš, keď nedáš, nemáš tu čo robiť, bohužiaľ. To je neskutočné. Aj. Tu máte záruku kvality. Uh-huh. Ale totiž to, tvoj najmladší a najzladší člen týmu, toho sme ešte nespomenuli. Hey, no. Totiž to, Mišo má aj nádhernú dcérku, tu ju pozná si každý a vždycky keď hovorím s niekým, ktorý bol na tvojom kurze, tak hovorí, bežala tam Tara a jeho malá Gabika tam išla na kolobežke, takže tá je proste súčasťou tohto týmu, ale viem, že aj ona tiež jazdí na motorke. Vieš čo, áno, však ako asi pri mne by sa to nedalo, že by to asi no, vieš, však to. Nevyskúšala, ale zase... Gabi, a ty máš rada motorky? No, jazdíme od malička, na motorky a chodíme všade a... Ty si pri motorkách, ty si vyrastala pri motorkách. Áno. A jaké motorky sa ti páčia? Či ty to neriešiš tebe? Ja to neriešim až tak, ale mám rada aj otcovú motorku, všetky. Ja sa po otcovej vždycky liepam, keď nemám čo robiť. si zlatá. Ale a ty sama tiež jazdíš v teréne, sa ti áno. Robí. Že? Ja mám toto PVčko. Ty máš PVčko? Ó, no a jak sa ti páčilo v teréne, keď si jazdil? Nie, dobre, už som viacej krát jazdila, ale som trochu popadala, ale... To sa občas stále. A musíme sa teraz priznať, že Petko si mala narodeniny, koľko rokov? 9. Ježiš, všetko najlepšie, všetko najlepšie. Veľmi pekne ďakujem za tento najkrajší rozhovor, ktorý tu kedy bol. Ďakujem veľmi pekne, Gabi. Ono fakt akože ona je bomba človek, od ktorého sa akože veľa vecí učím. A motorku má svoju, má PVčko malé, ako občas sa ide aj povoziť, ale už teraz je trošičku staršia a akože je dobrá v gymnastike a tomuto sa akože extrémne veľa venuje, ako 5 krát do týždňa niekoľko hodín trénuje. A skôr toto je asi zatiaľ tá cesta, ktorú si ona vybrala. Netlačíš ju do motoriek. Vieš čo, ja si myslím, že rodičia by si nemali prostredníctvom detí plniť akože svoje sny. Ty si máš splniť svoje sny sám. Určite. A máš na to nejaký čas, ktorý nevieš, aký je dlhý. A to decko má ten svoj čas. A nevidím ja dôvod, aby ja som si ako keby nejaké svoje vízie, lebo si povieš, dobre, okej, však ako, a keby som bol ja malý a už som mal toto a toto a kde by som bol a teraz ona to má a tak ja teraz chcem, aby to ona robila. Na čo? Jednoducho mňa tiež nikto do ničoho netlačil a to, jak si povedal, že v génoch boli nejaké motorky, že to mal môj dedo, môj otec, ja si to vôbec nemyslím. Fakt, že dedo bol holár a tá motorka tam bola akože v podstate akože nejaké vedľajšie koleso úvozu, ktoré sa používalo. Môj otec vôbec nebol akože nejaký... S tým súhlasím, ja som prvý v rodine. A ja som vyslovene bol takto trafený, akože neviem, že odkiaľ sa to vzalo, ale tiež mi to prišlo. A ja som za to vďačný, že moji rodičia ma nechali to robiť, to, čo som chcel ja. Uh-huh. Vieš, a tým pádom ako ani ja ju nechcem akože do ničoho nutiť. Ale áno, ideme na motorky, chceš ísť aj ty? Áno, dobre, zoberieme ti motorku. A niekedy na to ani nesadneš, že ocko, ja nechcem. Uh-huh. Ale je sa napríklad viacej páči akože mimo cesty. No jasné. Asi preto, že tam má veľký plac a nemusí sa držať nejakých kolajniciach. Ale a ako na tom asfalte, ale hej no. No, Gabi, ahoj, nazdaj, jak sa máš, Gabi? No a ty si myslíš, že v budúcnosti neprevezme tvoje žezlo a nebude ona inštruktorka? Ťažko ja povedať. Viem, to, akože to je na to, nej. To ukáže budúcnosť. Neviem vôbec, akože toto mňa nikdy ani nenapadlo, že kto to po mne prevezme, alebo čo, nemám poňatia. To sa určite jedného dňa dozvieme. Veľmi pekne ďakujem, ideme na druhé otázky. Okay, ideme na špeciálnu rubriku tzv. Kecalkovo okienko, kde si rozoberieme pár bludov, dokonca Mišo mal na internete motobludy, tak sa to volalo, nie? Kde sa zamerával. Hej, to je také extrémne staré. Extrémne staré, ja som to mal inak strašne rád, ja som to pozeral. A dáme inštruktorovi, ktorý sa živí práve vyvrácaním týchto vecí a nejak formuje tých motorkárov, ktorí ku nemu dojde, dokonca ty pozrieš aj technický stav tých motoriek,
pár vecí, ktoré sa šíria internetom a veľakrát možno to není úplne pravda, takže uvidíme, jak bude reagovať na to no, Míša. Dobre, a čo tam máš poznačené? No počúvaj ma. Prvý kec. A Fero hovoril, že si mám znižiť tlaky na 1,5-1,8, lebo aj Rossi to tak robí a budem mať väčší grip. Je to pravda? Budem mať lepší grip na gumách, keď znižím tlaky? Na ceste? No, je to rozumné? Dobre, 1,5-1,8 povedal Fero. A z akých tlakov si mám znižiť na 1,5-1,8? Z 2,1? Alebo z 2,5? Alebo z 2,9? Vieš, to je takto. Čo sa týka tlakov? Motorka má predpísané tlaky. Dokonca tam dajú aj nálepku. Hej. Čiže to není o tom, že by si teraz akože nemeckí inžinieri sa vrátili z Oktoberfestu a dali tam nejakú naja fritz, 2,1, 2,5 a vybavené. Hej. Ale jednoducho oni historicky už niečo majú, hej, nejaké dáta, spravia nejaký nový model, z niečoho vychádzajú, potom príde testovací jazdec, frajer, kurva na motorke, ktorý sa na tom ide prizabiť. Tlak každé 2 týždne aspoň. Skontrolujem tie pneumatiky, nejaké mechanické poškodenie, pozriem sa, ako mi idú dole zhruba, aby som vedel. Pozriem sa na tie brzdy, keď sú zajebané, vyčistím ich, skontrolujem si kotúč, hej. Pozriem si reťazku, či má dobrý previs, či sa mi nevyťahuje. Hej. Mážem každých 300, max 500 km, každé druhé mazanie povinne musím čistiť. Keď to robím každé mazanie, tak som zodpovedne, super. A reťazka je spokojná, dlhšie mi vydrží. Hej. A prídu s tým, že a pre túto motorku zhruba ideálne tlaky sú toto. Hej. Čiže keď jazdím normálne na ceste a ja sám si fúkam motorku na predpísané tlaky také, aké mám na motorke. S tlakom sa samozrejme na motorkách varíruje, čiže viem tam mať ten väčší, menší alebo skôr väčší, málo kedy sa dá väčší, ale ja potrebujem s tým tlakom niečo dosiahnuť. A nie, že Fero povedal, daj si, tak je to lepšie, no, ale ja musím mať nejaký cieľ, čiže niečo mi na tej motorke nevyhovuje a viem, že tým tlakom to viem ovplyvniť tak, že mi to bude vyhovovať viacej. Ale musím vedieť, ktorým smerom sa hýbať, o koľko sa mám hýbať, prečo sa tak vlastne hýbem, lebo ono s tými tlakmi je to celkom alchymia, hej, že jednak iné tlaky sa používajú, keď sa jazdí enduro, hej, iné tlaky sa používajú, keď sa jazdí, čo ja viem, okruh, hej. Takže ono s týmito tlakmi... Ale bežný motorkár má cestu. Jednoducho, fúkajte si motorku tak, ako je predpísaná, hotovo, vybavené. Nemáš ich jak zohrať, jak na okruhu. Nemám prečo ich meniť. Prečo ich meniť. Dobre, druhá otázka, kecalková rubrika. Tá motorka nezabáča, ale táto konkrétna. Mal som si zobrať inú. S tou by to išlo. Na tejto to nejde, tá konkrétna nefunguje. Chcem sa ťa opýtať, existujú motorky, na ktoré neplatia snad fyzikálne zákony, alebo nejak inak? A tak vieš to, ono, keď ti niečo nejde, vždy je prvá motorka na mne. No, to je motorka, to je jak manželka, vieš, furt za všetko môže. Ale vieš čo, za mňa trošku s nadsadením povedané, s každou motorkou sa dá čokoľvek. Uh-huh. Aj, čiže málo kedy je to ten hlavný problém v tom stroji. Samozrejme, s nejakou motorkou sa mi bude jednoduchšie napríklad manévrovať, s inou motorkou sa mi bude, ja neviem, bude stabilnejšie, dáme tomu v priamom smere, iná motorka bude lepšia v zákrutách, sú tam rozdiely, logicky, samozrejme, lebo sú rôzne druhy motoriek, no, a keď sa pozriem konštrukčne na motorku, ktorá je motokrosová, alebo endurová, alebo turistická, alebo športová, tak vyzerajú kurva inak. Hej. Čiže každá tá motorka má niekde výhody v niečom, hej, a aj nevýhody v niečom inom. Ale že by to bolo také, že niečo motorka nedá, tak skôr je akože problém medzi sedadlom a riadidlami ako v tej technike. A fyzikálne zákony ale platia rovnako, či presne na skúter, či na čoper. No dobre, ty nejsi motorkár, lebo ty máš poser pásik, nedal si ešte koleno a nevieš zdvihnúť motorku na zadne. Je dôvod sa smiať takým ľuďom? Je dôvod sa cítiť zle za to, že mám, že nejdem na hranu, na maximum limit tej vy? Vieš čo, ja si myslím, že keď ti toto niekto povie, tak akože on je ten kokot niekdy. A vieš, v tých motorkách, áno. A kedy už si motorkár? Keď prejdeš na zadnom 10 metrov, alebo 10 km, alebo keď prejdeš na prednom, ako... Vôbec to nevieš, to sú pičoviny. V 250, keď to tam začneš mačkať a pôjdeš po prednom, neviem kedy, alebo ty neskočíš tú lavicu na tej krose, vtedy už si motorkár, práve že
toto, ja neviem, to, tohto normálne to ľudia, tady je to dnu a hen tady von. A presne, nie ste blbí vy, ale blbý je ten, kto vám toto hovorí. Áno, a kto si stále porovnáva pipy, dôležité, aby vám to robilo radosť. To kto, kto sa narodil tak, že vie jazdiť? Alebo kto teraz už vie a dosť dobre? A hlavne to koleno zase není nutné. To si povedzme, že to pri bežnej ceste a ani na cestách v zákrute to sa to ani nedoporučuje, keď to chce skúšať, na to sú okruhy. No, ďalšiu štvrtú. Gumy sú staré, kockaté síce, ale ešte stále majú veľa mesa. A vieš, v tejto dobe je to strašne drahé. Ešte tu jednu sezónu vydrží. No čo? Jasné, že vydrží. Vydržia, otázka je, či ty vydržíš. No však jasné. Lebo ono, tá pneumatika je jediná vec, čo ťa z toho zemou drží. A ako ja sa priznám, ja som chorý z gum, hej, že keď vidím už len niečo, že není v poriadku s tou pneumatikou, tak jednoducho ja to prezúvam. A tá pneumatika je asi jedna z najhorších položiek, na ktorej, alebo najhoršia položka, na ktorej môže šetriť. Presne. Guma je totálny základ a musí byť jednoducho v 100% stave. Neznamená to, že v 100% stave je len nová pneumatika. Hej. Ja napríklad aj teraz idem Erko prezúvať a zadná je vyslovene už ako keby polomŕtva, ale stále je taká, že nebojím sa na nej jazdiť, pretože je rovnomerne opotrebovaná, nie je prestarnutá tá pneumatika, je správne nafúkaná, hej. Nemá žiadnu plochu, není kockatá, není popukaná, jednoducho ešte sa na nej ako keby dá, ale už skrátka toho mesa tam je toľko, že ju bude treba prezúvať. Dobre, prečo by to nemalo udržať? Ideme, dávaj. Kúpim ho tam, jazdu. No, dobre, čiže o tom toto je už aj tá psychika toho človeka. Keď to je dobré, tak si istý. A keď si istý, je v kľude. Keď si v kľude, není si v strese, lebo keď si v strese, človek robí jednoducho inštinktívne veci, nie plánované, nie vedomé. Čiže jasné, ja to berem, že keď niekto napríklad jazdí okruh, alebo fakt, že robí turistiku a spraví veľa kilometrov, že aj tie pneumatiky vedia byť položka, ale kurva jednoducho, keď mám na opicu, musím mať aj na banány. Presne tak, ja tiež keď počúvam tie výhovorky, že to veľa stojí, no tak nejazdí, tak nejazdí. Inak vieš čo veľa stojí? Minulú sezónu som vymenil 4 páry gum, tá položka bola veľká, ale jak povedal Mišo, keď sem proste jazdí, tak proste keď mám opicu, musím mať na banány. Ďalšia vec, prenos ťažiska je nezmysel, musíš tlačiť do riaditek, to nefunguje vôbec, je to pravda? No, nefunguje to. A jak je možné, že človek, ktorý sa nedrží riadidiel, dokáže prejsť zákrut? Zasa nedržal za riadidla. Jak je možné, že tá motorka zatáča? Neuveriteľné. Mišo David Copperfield. Tak jak to potom, akože kde sme? A to je práve výhoda individuálneho kurzu, že tu môžeš vidieť Miša, jak guiduje a ukazuje v priamom prenose motorkárom, jak majú jazdiť. A ani sa nedržal za ruku, ani sa nedržal za riadidla. Jak je možné, že tá motorka zatáča? Neuveriteľné. Vieš, že jednoducho dáš si na motorke tempomat a vieš v zákrutu prejsť bez toho, že by si sa čo len dotkol riadidel. Mišo mal inak video s hardbojkou, kde mal ruky vzadu a proste išiel. A čiže ono celkovo to protismerné riadenie a to tlačené riadidel a tieto veci, ono toto je také, že jeden hovorí, áno, to musíš, druhý to nesmieš a teraz čo do píče, každý má inú fyziku, no, nemá, tá fyzika je úplne rovnaká. Ja potrebujem vedieť, kedy viem použiť, alebo kedy mám použiť jedno a kedy to jedno použiť vôbec nepotrebujem, čiže to nemusím využívať. A to už sa v podstate ako keby dostávame do konkrétnej techniky jazdy, ale to, čo bola otázka, že musíš zatlačiť do riadidla, bez toho to nefunguje, to totálny bullshit. Jednoducho, jak je to možné, že by motorka zatlačila bez toho, že ja na tej motorke sedím, nedržím riadidla a prejdem zákrutu. Mišo, mám na teba rýchle otázky. Ideme. A budú veľmi komplikované. Na niektoré som strašne zvedavý. Koľko sekúnd mám na odpoveď? Ne, koľko chceš, ty máš celý život. No dobre. Mišo, najlepšia motorka všetkých čas, Mišo Jariabko. M1000R. OK.
Jednovalec, dvojvalec, trojvalec, štvorvalec alebo šesťvalec, iba jedno vyber. Čo je premýšľané? Štvor. OK. Rádový štvorvalec. BMW S1000RR alebo Ducati Panigale V4? Ja som vedel, že tu ťa dostanem. Asi Panigala. OK. Asi okay. Panigala. Sorry. Ale Panigala. Aj Panigala. Naháč alebo Supersport? Naháč. OK. Deň sám na okreskách alebo deň na okruhu? Na okruhu. Okay. A teraz príde jedna sranda. Toto som si urobil doma domácu úlohu. Ono... si to otočil. Áno, to si nejde, neopisuj. Neopisuj. Dobre. A tie tvoje recenzie ja milujem aj z jedného titulu, že sú maximálne odborné a presne tak, jak to aj vysvetloval, že z toho cítiš proste tú profesionalitu, ale Mišo tam dáva určité hlášky alebo perly, za čo ho považujem proste za top a ja veľakrát sa úplne kosím pri tom. A napadlo ma, že ti tu dám tri pasáže z tvojich recenzií a ty skúsiš priradiť, ku jaké motorke sa to... tak teraz počúvaj. Tento motor je využiteľnejší, lebo na V4 otvoríte 1, otvoríte 2 a minie sa vám cesta. O jaké motorke hovoríme? O Panigale V2? Áno, bravo. V4, otvoríte 2, otvoríte 3 a koniec, minie sa vám cesta. Teraz dobre, ideme. Ale vyzerá to inač. Už to není taký jednooký Bill alebo taká nejaká jednooká morská prišla, ktorá kúka na vás jedným okom, ale už je to taký Iron Man. MT-09. Áno, áno. Už to není taký jednooký Bill alebo taká nejaká morská prišla, ktorá kúka na vás jedným okom, ale už je to taký akoby Iron Man. Dobre, dve z dvoch zatiaľ. Dobre, a ideme na poslednú. Tá bude ale trošku dlhšia, lebo tam ich bolo toľko tých záderov, že akože ja som nevedel, čo mám vybrať. No. Číňania sa už naučili, keď milému Európanovi dajú podvozok značky Tintiang, tak Európan krúti nosom a vôbec sa mu to nepáči. Niektoré tie cestovné Endura majú zdvihy z minus 1 na 3 a z 3 na minus 1 a na brzdách je to ako keby ste jazdili, cestovali výťahom. Na brzdách to chce viac síly, čo je dobré pre začiatočníka, keďže nechce mať jedovatú brzdu, jak na V4 z Panigalu, že zastavím jedným prstom celú zemegulu. Čo to bolo? To je ťažké, tam to bolo strašne veľa. Vogue? Áno, Vogue, bravo, tri z troch. Ale pozrite si tie recenzie, tam tých hlášok je toľko, že ako ja sa kosím. A ten zase nechce mať jedovatú brzdu, hej, jak s V4 Panigalou, že zastavím jedným prstom celú zemegulu. Keď si chcem zlepšiť náladu, pozriem jeho recenzie. No dobre. Stalo sa ti niekedy, teraz trošku takú vážnejšiu tému, stalo sa ti niekedy, že by ťa niekto zrazil, alebo mal si, áno, ak áno, kde a prečo a jak sa to stalo? Vieš čo, ja som zrážku, chvála Bohu, nemal, ani ako keby takú, že nehodu, že napríklad, že v prejmavke alebo niečo podobné. Uh-huh. Mal som krízovky, také ako keby dajme tomu dve, také že vážne, čo si spomínam, ale asi aj vďaka tomu, čo robím a hlavne tomu, že človek sa snaží rozmýšľať, keď je na tej ceste, tak tie krízovky sa mi ako celkom úspešne vyhýbajú. Čiže takto, že kréž, akože taký, že nejaký, že to som nemal fakt. A dobré, jedna z tých dvoch krízoviek, čo sa stalo? No vieš čo, asi taká najhoršia bola, že my keď sme ešte natáčali autosalón, to bolo v nejakých začiatkoch tam a ešte vtedy bol model BMW 650 Sport skúter. Hej, a natočili sme to celé ešte s nebohým Vládkom Janku, ktorého tam hore pozdravujem, to bol fakt, že fajn človek a moc rád na ňo spomínam. Hovorí Vládko, že do piču, my sme zabudli GoPročku, že len takto capni sem na štít, akože prebehnem zákruty tam a naspäť, potom to otočíme naopak, tú GoPročku prebehnem zákruty tam a naspäť, budeme mať niečo na prestrihy a super. Že dobre, OK. Tak to capol teda na štít, nasmeroval to, myslím, že na mňa alebo niekde. Tak som žereku, idem cez tie zákruty, to sme točili ešte niekde pri Dunajskej strede, jak si nejaké ohrady a topolníky, tam také nejaké zákrutky. No a bolo to fakt také, že som akože išiel na tom skútri, ako nešiel som že úplne že pomaly, aby aj nejaký náklad tam bol, ale zase ako nešiel som úplne že bez mozgu. A bola tam pravotočivá zákruta, bolo to celé také, ako keby také relatívne rovné, napravo bol cyklochodník, ten bol taký vyvýšený z tej cesty, akože možno meter tam mohlo byť nejaký rozdiel vo výške. A tak jednoducho ja som, idem do zákruty, brzdil som pred tou zákrutou, povolím si tú brzdu, zložil som sa a jednoducho oproti, jednoducho Fabia Strieborná,
tá bola v mojom jazdnom pruhu, on si to jednoducho naholúva a rezal. On ma nevidel, lebo tam bol ten cyklochodník. No a akože to bol prúser jak svinia, lebo v podstate akože ty si náklonne zložený z motorkou a oproti máš auto. Prúser. To nechceš zkrátka. A ono, tá krízovka bola presne taká, ako tá naozajská krízovka je. Že vlastne ty ani vedome nevieš, že čo robíš, lebo ako tá miera stresu je tam taká veľká, že jednoducho ten mozog si to, veľa vecí si tam ako keby z toho nezapamätá, ale na základe toho, jak to celé dopadlo a na základe tých, ako keby tých fotiek, čo máš možno v hlave, hej, že si tak nejak riešiš, že čo tam vlastne sa stalo a čo sa mohlo stať, čo si robil, čo si nerobil. No, akože dopadlo to dobre, chvála Bohu, ale fakt to bolo také, že ja keď som aj potom pozeral motorku, sme tu dlho už to odpadalo, ja som to mal dokonca taký hlásič na stojane, ten bol úplne vyrvatý vonka a odretý stojan. Mm-hmm. Ja si pamätám, že som počul ten zvuk, vieš, keď sa ti po asfalte je skrátka niečo kovové šúcha, hej, a hovorím si, to už je pič, už padám, už som vybavený, lebo ja som videl tú Fabiu, že to ešte zavriem. Hej, tak ešte som vložil, už to viacej jednoducho nešlo, mne to začalo. Potom si pamätám, že sa školžem, jednoducho, že utekal zadok, sa šmýta zadok, hej, že... A Čavo zastal? Že nie, ja mám taký záblesk, že som zložený a tu mám zrkadlo od Fabie strieborné, vieš, okay. Ale ono tu nemohlo byť, lebo však akože motorka ti končí niekde, vieš, keď mi ty máš tú hlavu tu, ale jednoducho mám to také, že tu niekde blízko strašne zrkadlo, čiže ja som tak, že zložil ešte viacej vnútra tej zakrúty, ale jednoducho ja som začal šmýkať, ale ja som asi prešiel akože vedľa neho nejak, akože netrafil som ho na čelo, ale klzal som sa dole a padal som. Mm-hmm. Ďalšia vec, čo si z toho pamätám, je, že som v protismere, už je vlastne zákruta za mnou a oproti mne, na mňa ide tmavomodrý Ford Escort, to vajíčko, ten starý. No, a sedí tam týpek, ktorý má veľmi silné okuliare a má také hrdzavé vlasy a také fúzy, jak mrož. A hovorím si, koľko tam vyzerá, jak mrož. Čo ťa napadá, vieš, úplne nezmyslí. To mám ďalšiu fotku. Že, a potom už si pamätám, ako brzdím, že som vo svojom jazdnom pruhu, brzdím a otáčam sa, hovorím si, ja ho zabijem, ty kokos. No jasné. Čiže akože... Chvála Bohu, že si tu. Nejak som to takto ustal a mala vtedy, ty kokos, akože rok, to som došiel domov a ani som gazdy nič nepovedal. Až na druhý deň a hovorím si, ty kokos, no dneska už motorku nechcem ani vidieť. No a akože ja som ho aj chytil, toho chlapa, dobil ho, som ho zastavil, som ho, ja som myslel, že ho zabijem, hej, ale on akože potom, akože nakoniec, prepáčte, tak hovorím si, no, chvala Bohu, že chodte radšej autobusom. Padol si už párkrát na okruhu alebo niekde? Zahodil si tú motorku? Hej, jasné. Inak ja vám poviem tiež jednu historku, malú, ale ja by som tu mal byť za frajera, aby tu ma sa zhovadím teraz. Ja som išiel na jeho kurze. Ja mám s Mišom strašne veľa historiek. Bol som na individuálnom kurze a on sa venoval študentovi, bolo to hneď z rána. A on mi hovorí, zatiaľ sa rozjazdí na dlhej, ja ani o ničomu poviem. Tak ja si hovorím, dobre, idem tam skúšať náklony. To si nezaj... sa na hornete pakol. Áno, presne. A zrazu idem na hornete svojom koleno, lakeť a zrazu ucho, motorka letí doľava a ja letím doprava. Mišo za mňou hneď došiel a to bolo na začiatku, ešte celý nebol pred nami. Či si začiatočný, či si pokročili, posúvať sa tu absolútne každý. Inak mimochodom toto je tá zakrúta, kde som švacol. Tu som dal koleno, tu lakeť, tu ucho, motorka letela tam a ja tam. Tak tento frajer zobral pitbajka svojho a vytiahol z toho stupačku, lenže ja som to mal ušiť, tak on to brúsil a on mi tam narval proste stupačku a najväčšia sranda ale na tom bola, že celý deň som to odjazdil a proste to bol neskutočný kurz, ale viem, že Mišo za mňa došiel, si poď, všetko toto a ja hovorím, jasne som sa postavil, ideme na to, nič sa nedie, motorka je v pohode, ideme jazdiť, ale ráno na druhý deň, keď som sa zobudil, ja som bol celý rozmátený, celý ten adrenalín, čo dokáže robiť s človekom, že proste ide ďalej. Je to tak, no. No dobre, teraz ideme trošku do politiky. Teraz bude podľa mňa Mišo prskať. Čo hovoríš na elektrizáciu? A čo hovoríš na to, že za pár rokov si kúpime len elektrické autá, elektrické motorky a jaký máš k tomu postoj? Aby som akože len nenadával, tak ako úplne na rovinu. Ja nie som nejaký fanúšik elektromobility a týchto vecí, ale za z druhej strany, ako treba byť otvorený akože novým veciam, jasné. Keby takýto postoj mali asi aj v minulosti ľudia, tak asi nič nové nevymyslíme. Ale z druhej strany, to, ako sa to u nás akože v rámci EU celá tá elektromobilita rieši a tlačí, tak
To je akože extrémna propaganda a za mňa nemá absolútne žiadny zmysel, ani ekologický, ani finančný, ani skratka, absolútne žiadny. Z druhej strany, elektrické auta, OK, majú zmysel na určitý konkrétny spôsob využívania a dokonca si viem predstaviť, aby aj ja som mal napríklad v rodine elektrické auto, ktoré by mi napríklad extrémne vyhovovalo a dokonale pokrylo tie nároky, ktoré na to vozidlo ja mám, ale aby som ja nemohol jazdiť na ničom inom, len pomaly na elektrickom aute a aby som mal ja nejaký pomaly predpísaný limit. Ktorý a nemá tu možnosť si vyberať? Vieš, ten limit mesačný, ktorý ja môžem napríklad na aute urobiť, ináč môžem behať aj na bicykli alebo kde, akože s týmto fakt, že nejdu do zadku a toto nemá absolútne žiadny zdravý rozum. Čiže áno, OK, je to nejaký prirodzený vývoj, tak ako kedysi v minulosti napríklad prišli motory TDI, ktoré sa extrémne tlačili, aby všetci jazdili na dieseloch. Samozrejme, čas ukázal, že nie na každé využitie auta je to ideál, ale vtedy skrátka jednoducho to bol obrovský tlak a bola to tá veľká vlna. Tak teraz toto isté máme tu v elektromobilite, že zás ide ten obrovský tlak, ide tá veľká vlna na tú elektriku a podľa mňa, ktorá dúfajme, že akože potom prejde, niečo z tej vlny tu ako keby ostane, ale celý ten ako keby prirodzený vývoj pôjde možno nejaký. A o vodíkovej technológie, aký máš názor? Vieš čo, na toto nie som nejaký extrémny odborník, ale viem, že je to nejaká alternatíva, ktorá dáva o mnoho väčší ako keby zmysel, ale z druhej strany ja sa na toto pozerám, že keď si zoberiem napríklad celkové emisie z dopravy, potom percento z dopravy, čo je cestná doprava a ešte z toho zoberiem neviem, osobnú dopravu a z tej osobnej dopravy zoberiem motorky a z motorky z Euro 4 prejdem na Euro 5, tak je to totálny nezmysel, jednoducho stojí to extrémne veľa úsilie, extrémne veľa peňazí a výsledok jednoducho žiadny. Iba sú väčšie ceny zatiaľ. Vieš, za rohom ti kokos sused palí pneumatiky. Vieš, to sú jednoducho presne toto sú veci. My z môjho pohľadu ako keby neriešime problém, my riešime nejaké čiastkové veci, ktoré sú pre niekoho z nejakého dôvodu výhodné alebo profitabilné a za tou zámienkou tej ekológie alebo nejakej ako keby eco-friendly filozofii, ktorá tá realita je zase úplne niekde inde, sa deje, čo sa deje. Takže v tej elektromobilite áno, OK, hovorím, nie je to úplný nezmysel, ale je to totálny nezmysel v tej podobe, akej sa momentálne prezentuje. A není to aj nezmysel, že bavíme sa len o Európe, že Ázia a Amerika na to zvysoká série? Tak z výkosovka série zober si, akože napríklad neviem, či Kalifornia nie je nejaký najekologickejší štát Spojených štátov a jednoducho tam nevidíš nič, no len 5-7 V8 Hemi pick-up, vieš, a jak je to potom kurva možné, vieš. A z druhej strany, vieš, Čína, tá, myslím, že uhlíkovú neutralitu plánuje vyhlásiť až v nejakom 2063, čiže o nejakých pomaly 40 rokov, to má úplne na háku, hej, a budú tie emisie zvyšovať. A jednoducho, nechcem povedať, že toto nikoho nesere, jasné, že to asi niekoho sere, ale áno, vždy, áno, chcem niečo zmeniť, začnem od seba, aj keď málo urobím, má to význam, lebo aj keď som urobil maličko, ale niečo som ako keby pomohol, ale my keď chceme riešiť nejaký globálny problém, čo to Enviro je globálny problém, tak jednoducho musíme ho riešiť globálne, lenže my ľudia sme takí sprostí, že my nedokážeme skrátka spojiť hlavy, a na niečom sa rozumne dohodnúť, lebo my sme od svojej podstaty jednoducho extrémne konfliktní a každý si hľadí svojho a jednoducho to sa asi v ľuďoch nikdy nezmení, čiže podpisujem sa pod každým slovom. Inak chcem sa ešte opýtať, no lebo ja už si testoval niekedy elektrickú motorku? Vieš čo, na elektrickej motorke vozil som sa, akože reálne som netestoval, že by som nejakú recenziu z toho mal alebo niečo podobné. Je si predstaviť budúcnosť elektrických motorov, lebo už začínajú dokonca aj závody. Aj jasné, sú elektrické motorky, sú dokonca hybridné motorky, už sú sériovo jednoducho vyrábané, predávané, sú normálne na showroom, na pulto, môžete si to kúpiť. A nemusí to byť ani ako keby napodobnenie elektrického bicykla, ale je to naozaj normálne plnohodnotná motorka, akurát, že tam nemá spalovák, ale teda to není to ICEčko, ale je to normálne HEVko alebo PHEVko. A ono... Chcel by si to doma? Nevadil by ti to, že ti chýba zvuk? Ja by som to nechcel, lebo ja tie motorky asi ako keby vnímam nie, akože... Presne, tá elektromobilita má v
význam v určitých praktických aspektoch tej mobility, ale pre mňa motorka nie je predstaviteľ mobility, pre mňa je motorka predstaviteľ toho, čo mňa baví, čo jednoducho, kde sa zrelaxujem, kde si užijem. Áno, tie motorky ma aj živia, ale jednoducho to je vec, ktorá má byť ako keby pre mňa potešením. A tie veci, ktoré sa mi na nich páčia, v tých elektrických motorkách veľakrát absentujú. A nehovorím, že nemajú úplne zmysel, lebo napríklad mať nejaký elektrický skúter vo veľkom meste, podľa mňa je super vec, lebo jednoducho píchneš si to, ak tam máš nejakú fotovoltiku niekde v prdeli na balkónoch, alebo neviem kde, na ten bytový dom má nejakú svoju energetickú čiastočnú autonómiu, tak ty to vieš jednoducho nabíť, alebo to nabíješ v robote, kde tiež tam je nejaká fabrika, ktorá je eco-friendly, alebo nebude je uhlíkovo neutrálna a vyrába si tú svoju elektriku, vieš si to tam nabiť, dostaneš sa bez emisií, nesmradiš tam tým ľuďom. Jednoducho, to je super, ale zase keď naštartuješ motocrossový dvojtakt, tak to je skrátka paráda. No, čiže ono to je také, že ako keby teraz sa miešajú tie hrušky s jablkami a asi toľko. Mm-hmm. Naplňa ťa byť inštruktorom? Bereš to ako svoje poslanie? Áno, áno. Nemenil by si to? Ne, nemenil by som to. Akože, keď už si poviem, ako ja by som teoreticky školiť nemusel, lebo nás je dosť. Ale ja to chcem robiť stále. Lebo ťa to baví. A naplno. Ja aj práve nebavia ma tie veci, ktoré aj ako keby časom človek musí riešiť tej chod, tej celej ako keby tej motoškoly a x iných vecí a nejaké systémové veci a personálne. To je jednoducho. Nie, ja to nechcem riešiť. Mňa to baví s ľuďmi robiť a tešiť sa, že oni sa tešia z motoriek viacej ako predtým. Mm-hmm. Čo si myslíš, že to by bolo, Mišo Jarabka, keby do tvojho životu nastúpila žiadna motorka? Nikto. Nemáš ani predstavu hypotézy. Nikto. OK. A najväčšie prúsery, ktoré si zaznamenal, tebe už prišlo toľko tisíc motoriek a vždycky ty kontroluješ ich technický stav. Najväčšie prúsery za tých 8 rokov, ktoré si stretol. Myslím skôr z toho technického pohľadu. Kokos. A druhá vec, najčastejšia chyba, ale to si myslím, že asi budú gumy. To neviem, či mi potvrdíš. Tlaky, že ti tam niekto chodí. Áno, s pneumatikami je často ako keby, že aj zase tiež sa to lepší, že sezóna od sezóny, že tie dáta sú prístupnejšie, to je dobré. A ako keby najväčšie, ja si pamätám napríklad R1, ale to bolo brutál dávno. Už sa mi to mieša, neviem, či to bolo akože už u nás alebo ešte Ring, ale myslím, že už u nás. A prišiel chlap s R1, že jednoducho, že on ten podvozok potrebuje ešte nejako aj nastaviť a ja som prišiel s ním k motorke a jednoducho ja pozerám na to, že gumy v hajzli, ale úplne, že v hajzli gumy. Tá motorka podľa mňa, ona bola vyvalená v roli do piče aj 300 krát. To bola krivé, prestriekané, všetko zlé. Ja už, jak som prichádzal, už som vedel, že je prúser a pozerám na predné palice, jednoducho vygrcaný olej na brzdové strmene, na platničky. A ja kúkam a ja hovorím, čo chceš nastavovať, veď tam nemáš olej. Prúser, to bolo maximálne. Viem, že ešte, viem, že bola ZX10, to bol taký chlapec jeden a ten mal akože, dotkol si sa zadnej brzdy a jednoducho kou na kou, tam platničky už meso nebolo žiadne, tiež gumy v hajzli, jednoducho tlaky úplne, že hociaké. Ako štartoval to na 4. na 5. krát, akože tam na tej motorke nebol jeden kúsok dobrý, ale však hlavne, že je milión koní a že mám super šport a posadím si tam oné v kraťaskoch nejakú šušku dozadu a už som najprísnejší v hre. Čiže ešte aj túto kavu si pamätám, taká čierna z 10, na to bola sa mi zdá. To je strašné. Inak počúvaj ma, zmenilo sa nám z E5 na E10, veď už to je dlhšiu dobu. Čo by si ty doporučoval do tých motoriek? Stále dávať kilo? Alebo keď jazdíš často, jak napríklad ja, že robím aj 1000 km za deň, tá 9.5 mi za to z nejakého dlhodobého hľadiska neposlie, keď to spalím na šupu. Vieš čo, takto. Ono s týmto. Už aj v Rakúsku je 10, už musíš len do Slovensku. My sme s magazínom robili aj vyslovene, že zo Slovnaftom oni mali nejaké nové prémiové palivo, viac ako 100 oktánov a myslím, že to bol nejaké, neviem čo, skrátka nepamätám si úplne presne tie veci a dáta. Čím akože, čím tam mám možnosť dať akože tú kvalitu väčšiu, tým je to lepšie. Podľa môjho názoru je otázka, skôr má
to akože lepšie palivo naozaj takú hodnotu, že mne sa oplatí vygrcať za ten 1 liter možno o 50 centov vyše. Ja sa priznám napríklad, tankujem, keď jazdím normálne, čo, alebo fakt, že ten benzín sa míňa, ja normálne beriem 9.5, ale nemal som s tým nikdy žiadne problémy. Ja tiež. Z druhej strany, keď bola 9.5 napríklad v Piťaskovi a na jar ho vyťahnem, tak jednoducho bordel v karburátore. Mm-hmm. Čiže napríklad, keď zazimujem si motorku aj teraz, keď máme S-ko, som si ešte akože neozživil na jar a tam je stovka so stabilizátorom a ešte to spravím tak, že aspoň dve nádrže spravíš, že už vieš, že jednoducho sa to dojazdí, no, a nech to ide do toho systému, lebo keď tam mám tú 9.5 a natankuješ tam teraz stovku a odstaviš tú motorku, tak jednoducho neprejde to celým tým palivovým systémom a tie biozložky tam potom degradujú a jednoducho sú tam také, také žlto-zelené sople, to robí a jednoducho je to na hovno, skrátka tá kvalita paliva ide do hajzla, to je ako fakt, ale pokiaľ sa to spáli, nemal som s tým nikdy problém. Lebo ja tiež, vieš, akože keď idem na nejaký dlhý trip, tak ja tam dávam tú 9.5. Kebyže to mám kilom a každé 3 hodiny tankovať kilom, tak vlastne tá cesta by sa oveľa predĺžila. Ja to niekedy poznám veľa chalanov, že to robia tak, že majú také oni všelijaké, že 5 9.5 na 1 kilo, alebo to tak nejak všelijak robia. Ja tak človek si nájde na zábavu, hoci čo vieš. To je akože riešiť sa dá strašne veľa vecí. Ale toto je akože reál, že keď tam tento palivo je dlhšie, tak akože mám s tým aj ja skúsenosť, že to nie je dobré, ale keď sa to spáli hneď, tak ako necítim ani ako keby, že by výkon bol nejaký iný, alebo prejav toho motora iný, akože normálne to dokáže fungovať. A z druhej strany, skôr si myslím, že s novým palivom skôr staršie motory ako keby nie sú kamaráti, ako tie motory, ktoré sú konštrukčne už na to nejakým spôsobom, stávame. Ako keby sa s tým taj tak trošku ráta. Uh-huh. Mišo, kto je pre teba motorka? Normálny človek. Podľa mňa normálny človek taký, ktorý ako keby používa zdravý rozum, rešpektuje si ostatných, keď vidí, že niekto potrebuje pomoc, tak to urobí, bez toho, že by si povedala, čo z toho bude mať, alebo prečo by som mal, lebo jednoducho on to potrebuje, preto by som. To je pre mňa akože motorkár. Nie sú pre mňa až takí, ako keby motorkári, takí pozery, ja to vyslovene nemám rád a skôr mi je sympatickejší mladý chalanisko z Lazov, ktorému chýba možno každý druhý zub a dre motorku, jednoducho, ja som z Lasov a mám tam dokonca suseda, ten má behal na 3 a pole, myslím, teraz už má ER5N-ko, myslím, že kávu starú dvojvalcovú, ale toho vidíš normálne ešte aj minus a my bez prilby tam dre ty kokos po takej rozdrbanej ceste plné kotle. Hovorím, bože, čo robíš? Karburátory ladím, vieš, musím to vyskúšať, hovorím, bože, ak sa to zabiješ, ale neboj sa, neboj sa. A vždy sa pristaví, popýta sa, čo aj ako, keď mám nejakú testovačku, príde sa, kúka, koľkátka to je. A to je pre mňa fakt, že motorkár. Mm-hmm. Či fakt akože týpek, že on ti sadne podľa mňa na motorku, čo je pokrútené jak paragraf, ale to je takú palbu s tým, že sa z toho posereš. A príde za tebou, pobaví sa s tebou a hej, on možno v živote nebude mať, ja neviem, GSO alebo nejakú naloženú motorku. Ale... Čiže prachy o tom nerozhodujú. Nie, to určite nie. Mm-hmm. A podľa mňa takýto človek je stokrát viacej motorkár ako týpek, ktorý fakt si kúpi všetko nové jak z katalógu a tú motorku vyťahne možno raz, dvakrát za sezónu a kúpil si to, lebo Fero sused má tiež. Presne, ako, lebo si to fotiek. Že vyslovene, ja nemám rád presne ako keby ten prístup, že prečo chceš GSO, no tak lebo je to najlepšie a ja chcem Advíka, prečo chceš Advíka, no aby si nepovedali, že to je ten, čo nemal dvojku na Advíka. Vieš to, akože ja v tomto zmysel absolútne nevidím. A môže byť každý motorkár, čo si kúpi motorku? Alebo je to majiteľ motocykla? Vidíš tu nejaký rozdiel? Vieš čo, ono to kedysi bolo také, že keď si bol motorkár, to bolo také, ako keby výsada. Lebo tie motorky boli také, že nefungovali. Zober si Yamaha 350, to akože bez urážky voči značke, akože je to za mňa akože krásna, legendárna motorka, ale ja neviem, do tých pneumatík snad dávali piliny do piče, no, sa to nešlo to. A na tom, akože, na tom jazdiť a behať po tých cestách, to akože musel si to vedieť opraviť, musel si to vedieť nakopnúť a to nebolo pre každého. Vieš, teraz prídeš ku GS-e, vieš, automaticky sa si to spáruje s Bluetoothom, s telefónom, s headsetom, vieš, nahráš si do navigátora svoju trasu, ty kokos, a ty už teraz akože ideš.
Ono je to tak akože strašne prístupné. Za mňa je to super, lebo zase viacej ľudí môže jazdiť, ale motorkár je podľa mňa taký človek, že čo jazdí, pretože ho to jednoducho baví, že to chce robiť, že nie preto, aby nejak vyzeral, alebo no, niekomu aby niečo to bol dokazoval. Nejaký spoločenský status, že ja mám drahú motorku a patrí to ku mne. To je to za mňa motorkár není, čiže to sú za mňa majitelia, ale motorkár je človek akoby vnútri. Nie podľa toho, ako má motorku, aké má oblečenie, alebo ako vie jazdiť, hej. Mm-hmm. Ale aký je vnútri, ako to má tam v hlave upratané a vlastne, že prečo to celé robí. Keď už si hovoril o tej elektronike, teraz v tých motorkách to je úplne, úplne prepíčené. Je dobré sa spoliehať na to, keď ti niekto povie, ale tam je náklonové ABS, môžeš brzdiť v zákrote, keď si kúpiš tú motorku. Je dobré, keby si mal poradiť začiatočníkom, môžete sa spoliehať na tú elektroniku, alebo je lepšie radšej trénovať a spoliehať sa na seba? Ja ti na toto neviem odpovedať, lebo podľa mňa tá otázka ako keby nedáva zmysel, lebo spoliehať sa na elektroniku. Každý jeden bezpečnostný systém je v motorke alebo aj v aute. Vtedy, ako keby na to, aby keď ja niečo nezvládnem, aby možno zachránil moju situáciu. Čiže elektronika a všetky bezpečnostné systémy nie sú na to, že ja môžem ísť na debila, alebo nemusím nič vedieť, však ja to mám naložené, mne sa nič nestane. To je úplný bod, to je nezmysel. Jednoducho, auto má tiež stabilizačný systém, miliarda jednoducho podvozkové adaptívne systémy, elektronicky nastaviteľné, ja neviem, adaptívne radary, miliarda. Pôjdeš na aute, najlepšom na svete, kilo do pravo uhlej zakrutý, zatočíš? Nezatočíš, vydrbeš sa. Jednoducho, vydrbeš sa. A môžeš tam mať plnú rytých vecí. A práve tie veci sú tam na to, že keď ty náhodou niečo nedodrbeš a nezvládneš, aby možno si sa nezabil. Čiže elektronika je dobrá. Keby som bol ja čerstvý jazdec, ja si kúpim motorku s čo najviac takýmito systémami. Mm-hmm. Aby mi to ako keby uľahčilo a možno vykompenzovali moje chyby, ktoré plynú z toho, že som není vyjazdený, že ešte neviem. Samozrejme, maximálnou možnou mierou by som sa snažil pracovať sám na sebe. Hej, ale ono, každý jeden systém, ktorý zachránil či už len jeden ľudský život, je dobrý systém. Určite. Hež, tým, že sa ty vyjazdíš a naučíš sa fungovať, tak môžeš sa dostať do situácie, kedy ťa tie systémy začnú obmedzovať. Uh-huh. A to je zase zle. Preto sú super motorky, ktoré sú systémami vybavené, ale viem, mám možnosť nastavenia ich intervencie alebo mám možnosť ich deaktivácie. Uh-huh. Čiže takto by to za mňa asi malo. Lebo sám som sa stretol s tým, že mi jeden povedal, ja keď som si kúpoval tú motorku, mi nepovedali, že ja môžem brzdiť zákrute. Tak som to skôr myslel, že veľa ľudí si kúpi ten marketing a potom práve, jak ty si povedal, že není úplne nutné. Ale to zase akože vieš, to, keď sa nad tým zamyslíš, to není ani chyba elektroniky, alebo to je výbavy tej motorky, není to chyba ani toho človeka, čo si to kúpil, to je chyba toho človeka, ktorému takúto chujovinu povedal. Uh-huh. A tým pádom na tej pozícii, na ktorej bol, nemá čo robiť. Určite. Lebo si vymýšľa strepe nezmyslí. Jednoznačne. Takže počúvaj ma, Mišo. Môže sa stať, môže si robiť motoškolu každý? Prečo by nemohol? A doporučíš to? Ale jasné, keď on chce jazdiť, uh-huh, tak prečo nie? To je jedno, či si ty talent, alebo nie si talent, či ti to ide ľahko, ťažko, či si vysoký, nízky, tučný, chudý. To je úplne jedno. Chceš to robiť? Rob to. Ja som tiež není talent na motorky. Ja jednoducho poznám. To by som do teba nepovedal. Poznám x ľudí, ktorí majú o mnoho viacej talentu na jazdenie ako ja. Ja ho jednoducho nemám, ale naučil som sa. A jediný rozdiel je len v tom, že nejakú úroveň, ktorú ty dosiahneš, ti zožerie nejaký čas a nejakú energiu. Keď máš talent, toho času a tej energie potrebuješ menej. Ale ty sa k tomu výsledku vieš dopracovať. Uh-huh. Vždy. Vždy. Ale musíš chcieť. Rozumiem. Lebo všimol som si, že teraz veľakrát na internete hoci kto má motorku, preto ja som skôr na to narážal, si robím motoškolu, tak ja som to skôr myslel v globále, že či si myslíš, že je dobré, že je to stále pribúda. Kto môže mať svoju motoškolu a učiť ostatných. Mm-hmm. To, že je viac tých motoškol, asi je to taký prirodzený vývoj, lebo keď je akože dopyt po tej službe, tak ich je viacej. Ja si myslím, že tiež
také isté pravidlo platí. Keď ma to baví a chcem to robiť, tak to môžem robiť. Ako zatiaľ tá legislatíva je taká, že to môžeš robiť. Hej. Je to nadstavbový kurz, nemá to nič v rámci nejakých legislatívnych vecí. Nie je to ničím podmienené, čiže v podstate áno, môžeš z druhej strany za mňa. Asi by malo zmysel to nejakým spôsobom rozumne nastaviť, aby to nebolo o tom, celá tá výučba, ako je teraz YouTube, ktorý je fakt, že plný sračiek a ktorý je plný chujovín. A pokiaľ by to malo ako keby nejakú rozumnú hlavu petu a nastavili by to ľudia, ktorí tomu naozaj rozumejú, tak by to bolo asi dobré. Mm-hmm. Počujem, mám pre teba poslednú otázku, ktorú dávam každému svojmu hosťovi. Čo pre teba znamená jazda na motorke jedným slovom? Všetko. Bravo. Všetko. To by som aj ja povedal. Dávam ti jednu minútu, prosím ťa, povedz nejaké posolstvo našim divákom, motorkám, mocikom. Nemusí to byť o motorkách. Mišo Jarabka, pošli niečo do vesmíru. Čo mám poslať do vesmíru? Hocičo. A, tak ja neviem. Robte, čo chcete a to, čo vás baví. A snažte sa tomu venovať najviac času, ako sa dá, lebo keď si poviete, že ja by som to chcel robiť, len teraz nebol vhodný čas, neboli na to peniaze, nebolo na to jedno, druhé, tretie, tak jednoducho môžete sa dostať asi do situácie, že si poviete, že už sa to vlastne asi ani nedá. A ono je to potom škoda. Čiže asi toto. Hej, no. Je to také trochu sebecké, ale podľa mňa akože je to dobré. Bol to tvoj čas. Veľmi pekne ďakujem za môj rozhovor s tebou. Veľmi pekne ďakujem za prijatie. Určite to bolo strašne poučné. Dúfam, že sa vám to všetkých páčilo a určite ste si našli veľa informácií, aj veľa ráda a trikov a určite sa vám páčilo aj video, kde Mišo vysvetľuje základy a určite vás posunie trošku vopred. Inak ešte poslednú vec. Kde by som sa mohol prihlásiť do tvojho kurzu? O, klasika, normálne náš web, respektíve všetko my väčšinou riešime cez e-mail, lebo jak sa vraví, to je psáno, to je dáno. Takže ten náš web je asi taká najlepšia vec. Veľmi pekne ešte raz ďakujem, majte sa krásne, čaute. Čaute. Mám pre teba dobrú správu, Mišo nám dáva do súťaže darčekový poukaz, ak by si ho náhodou nestihol tento rok, tak bude platno skončiť do 2025, kde môžeš využiť práve jeho kurz, skupinový kurz zadarmo a môže ho vyhrať úplne každý. Stačí dať odber iba na môj YouTube-ový kanál, na Instagram a to isté platí na Motoškola Jarabka. A to je aký tvoj kanál? Motobulhár. Motobulhár. Motobulhár a Motoškola Jarabka na Facebooku a na Instagrame, ale podmienkou súťaže bude, aby si mi poslal do správy svoju prvú motorku. Je jedno, aká je jedno, či to je chopper, je jedno, čo to je, či to je skúter a napíšeš tam súťaž Motoškola Jarabka a určite to budeme losovať a môžeš práve ty vyhrať a zúčastniť sa Motoškoly Jarabka. Nezabudni sa zapojiť do súťaže, pošli svoju prvú fotku a môžeš vyhrať kurz do roku 2025 podľa tvojho výberu. Dúfam, že ti to pomohlo. Čau. Nezabudnite dať odber Motobulharovi. Nie. Žiadny odber. Dáš mi odber? Nie. Dám ti love. Víno. No. Nezabudni dať Bulharovi odber, inak nie si motorkár. Presne tak.